Dobre, takže ako pracovať tvrdšie? Dneska budú také 3 rýchle časti, to fokus, zbytočné otázky a rozptýlenia, takže poďme na to. A na konci ti ukážem, ako sa vyzerá môj workblock, aké princípy používam pri práci a skrátke ti ukážem, ako fungujem ja. Dobre, najprv musíme pochopiť, ako vlastne väčšina ľudí funguje. Naľavo 95% ľudí sústredí sa na viacero vecí naraz. A to je presne ten problém. Čo my chceme dosiahnuť? My chceme sústrediť sa na maximálne jednu, možno 2 veci v danom čase, dajme tomu v priebehu pol roka a ísť all in. Pretože ono to má jednoduchý následok. Dajme tomu, že tu je nejaký ten úspech, nejaký ten cieľ, hej, toto. A my sa sústredíme na viacero vecí, hej, poďme tuto niečo robiť, tu budeme chodiť cvičiť, tu budeme chodiť behať, zamestnanie, toto, firma a tak ďalej. Jak sa my tam dokážeme s týmito všetkými vecami dostať? Keď z týchto všetkých vecí zoberieš jednu a v tej pôjdeš all in, neviem, 3 mesiace, pol roka, rok, niekoľko rokov, tak ten úspech proste skôr dosiahneš, ako keby si robil viacero vecí naraz. To je simple. Hej. Tuto je veľký príklad. Môžeš tvoriť content, budeš robiť outreach, viacero biznis modelov, ale proste nedáš každému 100% alebo ani 50%. Dáš niekomu 5, 10, 15%, hej, prípadne možno 30%, ale furt to je len tretina, ani necelá tretina z toho, aby si dosiahol ten úspech. A takto to bolo donedávna aj v mojom prípade, kedy som robil viacero športov naraz. Proste som behal, fitko, plávanie, kalistenika, ešte nejaké ďalšie športy a proste ani v jednom som nerobil taký pokrok, ako som mohol spraviť, keby som išiel iba all in v jednom. A je to podobné ako multitasking, to sme počuli veľakrát, že proste robiť viacero vecí naraz je viac kontraproduktívne ako produktívne, lebo tým pádom sa mozog musí sústrediť na viacero vecí a proste v konečnom dôsledku sme menej produktívni. Preto, aká je lepšia možnosť, je ísť all in iba v jednej veci. Hej? A ja osobne si odporúčam vybrať tak maximálne 2 veci, pretože prvá vec, nie je to už len tých 30%, o ktorých sme sa bavili, bude to 50-50, možno 70-30, hej, ale furt proste sa rozvíjaš v tých 2 veciach a dá sa to ešte. Osobne by som si už viac ako 2 veci nevybral. A pre príklad to môže byť, dajme tomu, že robíš iba jeden biznis model, k tomu sa ešte učíš nejaký ďalší skill kľudne, alebo proste možno tie skilly nejak prepájaš, dá sa, alebo proste, že chodíš do fitka 5-krát týždenne a prípadne, čo neviem, hrávaš futbal napríklad, ak ti to vyhovuje, why not. Ale viac ako 2 veci by som nerobil naraz. Tu som dal ďalší príklad, fitness a budovanie ďalšieho skillu. Povedzme, že začínaš chodiť cvičiť, no a chvíľku trvá, kým sa v tom fitku nejak zorientuješ, kým sa naučíš tie cviky, tú techniku a tak ďalej. Preto je podľa mňa vhodné sa naučiť teda jednu vec a maximálne ešte k tomu niečo pridať, napríklad budovanie jedného skillu, povedzme. Dobre, to bola prvá časť, fokus. Čiže nezamieravať sa na viacero veci naraz, vybrať si jednu, max 2 a ísť all in. Takže druhá časť, srad na zbytočné tasky. Toto sa dialo aj v môjom prípade, napríklad keď sa bavíme o tvorbe videí. Pointa je vytvoriť to video, vybudovať nejakú audience a tak ďalej. Čo som spravil je, že som išiel do analytiky, pozrieť analytiku, potom sa odporúča nejaký engagement. Neviem, nejakú inšpiráciu musíš nájsť, potom samotný ten nápad, kým ti napadne, ďalšia analytika iných účtov, ako sa darí ostatným, proste scenár vytvoriť, točenie, samotný ten strih, ak nemáš editora, thumbnail, niekedy aj 3 thumbnaily, potom samotný upload a tak ďalej. Proste tých taskov je pomerne veľa a nie sú všetky potrebné. Čo ja odporúčam, čo teraz ja robím, že rozmýšľam nejakým nápadom, napadne mi nápad, spravím scenár, natočím to, zostrihám, lebo to strihám si videa sám a dám samotný upload. Dobre, ale niekedy samozrejme sú potrebné tie ďalšie, také tie menej potrebné tasky, napríklad tá analytika a inšpirácia. No, ja to robím vtedy, keď sú hlavné tieto tasky dokončené. Toto sú hlavné tasky, toto je to, čo mi práve vybuduje, ma to dostane k tomu cieľu. A potom ja už môžem si analyzovať moje videá, hej, čo fungovalo, čo nefungovalo. To isté hľadať nejakú inšpiráciu, keď mám trošku viac voľného času, takže tak. Čiže pointa tohto celého je, že ktoré tasky ťa dovedú k tvojmu cieľu. Dobre, povedzme, že tvoj cieľ je lepšia postava. Tak čo sú hlavné tasky? Pravidelný gym, silový tréning, prípadne kardio, dobrá strava a dobrý spánok. 4 tasky, that's it. Nemusíš rozmýšľať nad tým, aký proteín si kúpiš, aký kreatín, hej, kedy máš čo užívať, aké vitamíny. Ono to je fajn, hej, ale to rob až keď budeš mať tieto hlavné tasky dokončené. No, veľa ľudí robí chybu, vieš, proste predtým, jak vôbec dojdu do toho fitka, tak čo si majú kúpiť, aké boty, takéto. To sú nepotrebné veci, ktoré ťa reálne k tomu cieľu nedostanú. Takže druhú časť sme prešli. Posledná časť sú rozptýlenia. Sú 2 typy, sú mikro a makro. Makro sú také tie väčšie, také, jak som spomínal, zbytočné tasky, neplánované stretnutia, vyrušenie od iných ľudí.
prokrastinovanie. To sú také tie väčšie rozptýlenie, ktoré trvajú možno, že dlhšie ako niekoľko minút, ako niekoľko hodín, hej, dajme tomu. U mňa taký najväčší problém sú väčšinou ľudia, ktorí ma nejak rozptýlujú, alebo potom urobiť ten najťažší task ako prvý. Čiže, decid, dohodnúť sa s nimi, keď s niekým bývaš, dajme tomu, tak sa s nimi dohodni, že teraz ma nerušte proste, že teraz od 5. do 8. pracujem, že fakt je to veľmi dôležité, nerušte ma prosím. A myslím si, že to bude potrebné vysvetliť viac ako jedenkrát, ale v konečnom dôsledku si ľudia to môžu pochopiť. To je v môjom prípade a ešte urobiť najťažší task, pretože každú jednu vec, ktorú robíš, každé jedno rozmýšľanie, rozhodovanie ti bere energiu. A k tomuto ja sa ešte dostanem, ale kedy máš najviac energie? Hneď ráno. Za chvíľku ti vysvetlím prečo. Potom mám ešte mikrorozptýlenia, také tie menšie, a to sú notifikácie a myšlienky na iný task. Samozrejme ich je viac, ale toto považujem za také hlavné. Takže, ako sa ich zbaviť ako na to? Tie digitálne, je to veľmi simple. D&D mod, tá Do Not Disturb, alebo prípadne Airplane mod. Napríklad ja na svojom telefóne mám furt vypnuté upozornenia, proste na všetko. Vypnúť pop-up notifikácie, hej, že keď máš telefón otočený displejom nahor a máš zapnuté tieto pop-up notifikácie, tak on sa proste rozsvietí, teba to vyruší, lebo si to všimneš a strácaš fokus. A keď tak ešte odporúčam možno, že full screen mode, hej, proste úplne simple. Dobre, ale keď sa bavíme o tomto D&D móde, tak dve veci, ktoré si ja nechám zapnuté, a to sú volania, alebo prípadne ešte pracovný e-mail. Pretože tie najdôležitejšie upozornenia samozrejme sú, keď niekto volá, hej, to sa dá úplne pochopiť a bohužiaľ s tým už nespravíme veľa, podľa mňa je blbé si dávať nejaký airplane mode, pretože väčšinou, keď niekto volá, tak je to niečo dôležité. Takže to nechám dať zapnuté a prípadne ešte pracovný e-mail v práci. Hej. Napríklad WhatsApp ja mám úplne vypnutý, proste nikdy mi na WhatsApp neprišlo niečo také dôležité, aby som to musel riešiť hneď. Väčšinou tí ľudia mi píšu, alebo keď tak ešte SMS-ku mi pošlú. Dobre. A teraz, ako vyriešiť tie myšlienky, kedy chceš robiť niečo ľahšie, kedy chceš prokrastinovať, kedy chceš ísť na iný task. Prvá taká obvious vec sú meditácie. Lebo čo robíš počas meditácie? Sa sústredíš na svoj dých, hej. Dýcháš, sústredíš sa na ten dých, dojde ti nejaká myšlienka, ty ju dáš preč a zase back to breathing, jak sa hovorí. Čiže to je taká prvá vec, ktorá by ti mohla pomôcť, len trvá to trošku dlhšie. Ďalšia vec, vedomé presvedčanie sa. Je to celkom také povrchnejšie, ale u mňa to funguje, pretože či už sme pri športoch alebo pri práci, proste keď ja sa mentálne púšujem, že musím to ešte dokončiť, tak ma to aj celkom tak motivuje, že som silnejšia verzia, keď to proste dokončím a toto je v podstate taký instantný tip, by som povedal, a vystavať sa viac nude. A to trošku súvisí aj s touto štvorkou, s dopamínovým detoxom, pretože v dnešnej dobe sme všetci strašne prestimulovaní, proste ľudia, nehovorím, že majú ADHD, ale proste... Dobre, čo sa deje, keď sa viac vystavuješ nude? Všetko ti príde viac zabavnejšie, aj samotná práca, a to je veľmi podstatné. Ďalšia vec je dopamínový detox, ktorý mi veľmi pomohol, s tým mám veľmi dobré skúsenosti. Nechcem povedať, že sa úplne desocializovať, ale proste dať si deň, 2, 3 bez nejakých digitálnych zariadení, proste len tak vypnúť hlavu a následne budeš, to je presne, jak som hovoril s tou nudou. Zrazu odoberieš tie stimuly a viac sa nudíš. Následne, keď sa vrátiš k tomu do toho bežného režimu, tak ťa bude všetko viac baviť. No a keď tak ešte piatá vec, a to je accountability partner, čiže nejaká zodpovednosť tretej strany, niekto, kto na teba furt dozerá, to môže byť raz za deň, raz za týždeň, si s niekým proste posielaš svoje tasky, svoje ciele, či si to splnil, či si to nesplnil, a sa s tým pekne vyhrať. Ja to ako robím tak, že ak nesplním svoje týždenné ciele, tak svojmu accountability partnerovi posielam nejaké peniaze, takže tak. Dobre, takže tretiu časť sme prešli, to sú rozptýlenia, no a teraz ako vyzerá taký môj workblock, opäť princípov, keď pracujem. Je to veľmi, veľmi simple a funguje to úžasne. Proste stávam každý deň o 6:00, následne idem do ľadovej sprchy. Proste robím to už dlhodobo, ale teraz som začal si ich dávať hneď ráno po zbudení. Je to super, ma to prebudí, cítim sa dobre, cítim sa disciplinovaný, bomba. Následne po tej ľadovej sprche sa nesnažím otvárať žiadne správy, proste nič, len sa snažím spraviť ten najťažší možný task, ktorý mám na daný deň. Ak je to možné, hej, lebo tak o 6:00 ráno sa nie vždycky dá spraviť ten najťažší task. Tam to bude ten druhý najťažší, tretí najťažší. Pretože keď dokončím ten najťažší task, tak už mám iba tie ľahšie veci. A už sa to ľahšie robí, som produktívnejší. To je proste ako keby furt myslíš na to, že ešte musím hento spraviť, ešte musím hento ťažké spraviť. A furt to odkladáš
a následne to ani nedokončíš, odložíš to na ďalší deň. Ako som povedal, snažím sa neotvárať správy, no a hlavne ešte neviem, lebo som zistil, že mne to veľmi zhoršuje sústredenie, mám tzv. Ten brain fog. Treba to odskúšať, v minulosti som to nemával, teraz to mávam, takže hej, pri práci, ja neviem, ja sa najmä potom až okolo 9. 10. keď tak, alebo v škole. Takže, ak som ti pomohol, tak sa kľudne môžeš podeliť o svojou spätnou väzbou, či to niečo dalo, či by si niečo doplnil a tak ďalej. Toto bol veľmi rýchly tutoriál, veľmi taký rýchly guide. Kľudne môžeš napísať do DMs, ak potrebuješ s niečím pomôcť, rád ti pomôžem, samozrejme zadarmo. Takže tak, pekný deň.